Laca Orolín hodil puk na ľadovú plochu, začal sa druhý finálový súboj medzi HC Košice a HK Nitra. Stav série 0-1 z pohľadu domácich. Opäť Denik Martel, ďalšia prihrávka popred bránu, opäť Krivošík. V poslednej chvíli mu Vitaloš znepríjemnil zakončenie. A teraz pre zmenu Košice. Aršamboldov pokus má Kašík pod kontrolou. Sandičová prihrávka na pravú stranu, Polok za bránou v súboji s Mezejom. A teraz zo vzduchu chcel trafiť, Kukor je stále živý, jeden z košických hráčov. Napokon posledným to zakončoval bol Šimon Petráš. S týmto si však vedel už Libor Kašík rady. Stihol posunúť ďalej a teraz vyráža dopredu opäť s podporou Green. Robbie Jackson a Janus. Robbie Jackson sa ocitol naozaj v dobrej pozícii. Teraz Jona Eskalainen dostával rýchlejšiu prihrávku, následne prihrával Chovanovi. Ten minul. Už je aj Nitra v plnom počte. Josh Pesol je na lade, ale Krivošík vrazil do Kašíka, ale s príspením Bajteka. Toto bude zárodok šarvátky. Využívali ten veľký ľad, o ktorom tak často hovoríme. A superom sa tu hralo naozaj veľmi ťažko. Teraz to mohol zmeniť Petráš, ešte Mikuš. Žičania teraz vnikli do pásma. Mislav Rosandič mal napriahnuté, ešte sa po puku ohnali ďalší dvaja košickí hráči a Temesov pokus znamenal prelobovanie Kašíkovej brány. Ďalej smerom dopredu na Bajteka. Tu sa však otvára priestor a Aršambold ho bude chcieť využiť. Kašík, jeho zakončenie kryje dorážku rovnako tak. Ale veľa priestoru teraz mali košickí hokejisti pred Kašíkom. Puk do jazdy, Hrnka ho tak trošku nešikovne spomalil. Ale Hrnka už je na puku. Prihrávka na Greena. Green to skúsil, tak nenapadne Dešejnov sa ocitol v čistej gólovej šanci. Nedokázal zakončiť. Teraz vymyslel gólovú prihrávku, ale situácia 3-2. Pesol tam má ešte spoluhráča. Išiel sám do zakončenia, ktoré chcel ešte dotiahnuť Kováč a strhla sa tam následne šarvátka. Ale vidíme teraz posledné minúty celkom taký živelný hokej z oboch strán. Nielen na lade, ale aj na tribunách to poriadne žije. Polok. Poloková prihrávka, Jona Eskalainen dáva prvý košický finálový gól. Dôležité bolo, že bol v pohybe. Vidíme to, ako sa uvoľnil, on má veľký prehľad. A za mňa veľká chyba Nitry. Zle si tam prebrali Jonu Eskalainena, ktorému keď dáte takýto priestor a dostane takúto prihrávku, tak on to vie veľmi dobre zakončiť. A prvýkrát v tejto sérii bol Kašík bezmocný. No, prvýkrát tá prihrávka nešla pred Kašíkom. Polokovi sa ho ľahšie hľadalo, alebo tá prihrávka bola pre ňoho jednoduchšia. Polok Rosandič a teraz je to Denik Martel, ale schováva Kašík. Nádherný zákrok Libora Kašíka. Taký hašekovský štýl, alebo v našej lige to predvádzal ešte Miro Šimonovič. Ako náhle má hráč dole hlavu, tak brankár to niekedy skúsi, ale je to buď alebo, no. Máme v štúdiu jedného obdivovateľa a Míra Šimonoviča. Miško Hudec, pozdravujeme na diaľku. Teraz je tu šanca, ktorú chce využiť Kovan a aj využíva. Košice vyhrávajú 2-0. Dvaja košickí hráči vyškolia štvoricu, peticu Nitranov a vidíme tam prihrávku do prázdnej brány. Chýbal mi tam backcheck aj celkovo zlá orientácia nitrianských hráčov, kde všetci pozerajú na prihrávajúceho hráča. Maria Lutera, ktorý si pripisuje prvý kanadský bod v sezóne. A Kovan nemôže takto zakončovať do odkrytej brány. Počujeme tie decibely, ktoré dokáže vyprodukovať vypredaná Steel Arena.
Čederleho Žrčka mohla veľa zmeniť, ešte okoličány od Dorážka. Jaro Janus mal potrebné šťastie v tejto chvíli. To nesúhlasím. 5-3 presilová hra, toto Nitra potrebuje zvládnuť. Green si priblížil bránu a ďalšia Žrčka, ktorá zazvonila na Janusovej bráne. A ďalšia rana od Bučeka. Martel je bez hokejky, Hrnka dorážal, Martel proti nemu vyštartoval a bude sa opäť vylučovať. Bassold, Robin Jackson to skúsil, Janus opäť ide z brány, ale teraz chýbal. Nevyužil to Čederle. Opäť Bassold, opäť Cotton a gól. Nitra znižuje na rozdiel jedného gólu. Alex Cotton dáva gól a prestrelil brankára. Výmena pukov medzi Cottonom a Bassoldom. Bolo to prudké naznačenie strely, hneď vrátenie, tým pádom aj pre Janusa, aj pre tých brániacich hráčov je to naozaj náročné. Cotton to trafil vynikajúco bližšie Žrčke pri presune Jara Janusa. Teraz to uvidíme milimetrovo presne. Dôležitý moment pre nitrianských Curgoňov. Toto im môže dodať cieľ a pokračujú naďalej v početnej výhode. Esoltová ponuka Sajer Gil míňa z dobrej pozície. Už mohlo byť vyrovnané. Gilovi teraz nevyšla prihrávka, stále sa Nitra neuchyluje k tomu, aby nahadzovala puky do útočného pásma, stále sa snaží hrať konštruktívne pri prechode do útočného pásma a to naďalej Košiciam robí problémy, ale teraz Polok a Jeskelainen dáva gól! 3-1 vyhrávajú oceliari. To trafil za mňa nechytateľne. Jona Jeskelainen na jeho druhý presný zásah stretnutí pri chybnej rozohrávke nitrianských hokejistov a dobrom napadaní do domácej prvej formácie. Polok s druhou asistenciou, ako vravíš, táto dvojička, pokiaľ im zápas chutí a fungujú ako dobre vyladené švajčiarske hodinky. Áno, ale zo strany Nitry zbytočný gól, pretože mali puk pod kontrolou. Tam možno to trebalo len dostať vonku z pásma, ale Košičania veľmi dobrý forček a následne zakončený gólom. Poloková sťahovačka. Polok sa dostal až pred Kašíka, ale zaznel nám hvist. Tentokrát to nebolo na čaprnku. Tam ten hvist zaznel evidentne a rozhodca Orolín ukazuje, že sa bude hádzať po pravici Libora Kašíka. Veľkej nevôli domácich divákov. Veľmi upiskol. Ale neskutočná akcia Poloka, to je... Budeme sa opakovať, ale on, keď je hlavou v zápase, tak tu je nádhera. Tak, tu by sme sa Tomášovi Mikušovi krvi nedorezali. Ten úsmev a samozrejme ironický smerom a hlavnému. Držia Nitru na dištanc. Teraz sa otvoril priestor pre Archambolta. Archambolt, Martel dáva gól! A rozhoduje zrejme definitívne o osude tohto stretnutia. Danny Martel ukázal. Nie je jednoduché, pretože sa nemohol vytočiť a pripraviť na tú strelu a tu to vidíme. Jednak tá prihrávka bola perfektná. Nebol nikým atakovaný, lebo hráči Nitry nestihli ten backcheck a trafil to znovu nechytateľne. Trafil to práve pod tým kotlom, s ktorým sa okamžite prišiel potešiť. On má tú policovú techniku. Vicibrero aj z toho, že sa venuje inlineu a hokejbalu, kde tie zručnosti a nadobudneš veľmi rýchlo. Košickí hokejisti pre domácim publikom a to môže byť pre nich poháňadlom ďalším stretnutiam. Ešte Lamper, Patrik Rogoň prihráva na Havrilu a ten pečatí víťazstvo domácich na 5-1. Už Lamper mohol zakončovať, ešte volil prihrávku na Havrilu, ten sa nepomýlil. Zahrať viacero úloh. Áno, on si na tú svoju šancu, nechcem povedať, že počkal, ale poctivo si ju vybojoval v Košickom Máčku. Dlhé sezóny bol na rozmedzi zostavy, raz hral, raz bol na tribúne a nakoniec
sa vyprofiloval na veľmi dôležitý kúsok Skladačky na Sivena. Ktorý dnes asi po zápasom rozhovore bude hyriť spokojnosťou. Včera nebol kritický. Práve naopak. Otázkou bude, ako Nitra strávi prehru, pretože tá je spečatená. Košice vyhrávajú druhý finálový zápas výsledkom 5-1.